Aký oni hrajú, prosím ťa, žáner? Death metal. Folk. Maroš, povedz mi, čo hrajú? Emo. Ondrej Nepel. Áno, áno. Čo je tam nejaký koncert? Si si zabudol urobiť čárok. Číro. To... Toto je moja partia, toto je moja partia, s ktorou idem na Slipknot. Ako sa voláme? Nemáme nejaké partiové meno? Max. Max, William, Sebastian. Toto sú moji noví kamoši, odteraz žijem takýmto spôsobom života. Asi by ste mi mohli upraviť trošku vlasy, ale už asi na to nemáme čas. Máme. Nehovor. Ale to oni postarajú sa. Jaká je vaša obľúbená pesnička od Slipknot? Psaky som šiel. Tak, rozme narovnako na tom. Vidíme sa. Čaute. Vykali mi. Mám 200 rokov. Mám 200 rokov. Vykali mi. Ja mám nových kamarátov. Treba sa na mňa zvyknúť. Toto som nová ja. To je všetko. What? To bol jeden z najlepších koncertov, aké som kedy videla a ja som vôbec nevedela, že som ich fanúšička, ale ja som. Ja som si strašne pokazila krk, ja neviem, jak to oni robia. Moji pekní, milí a zlatí, idem vás zobrať teraz na miesto, ktoré bude onedlho mojím vysnívaným. To bude pekné. Už to úplne ináč vyzerá, jak minulý týždeň. Tu sa bude dobre bývať a toto bude môj vysnívaný domov. Práve teraz sa na ňom začína pracovať. Vy uvidíte celú prerábku, úplne celú, až do totálneho finále. Bude to veľká premena, bude to veľká rekonštrukcia, budeme to spolu zariadovať. Možno mnohí z vás budú chcieť mať raz svoj vysnívaný domov a toto vám môže poslúžiť ako inšpirácia, tak sa budem veľmi z toho tešiť. Takže teším sa. Budúci týždeň majú prísť tušné podlahy. A zase to má vyzerať úplne inak. Tento týždeň riešime návrhy kuchyne a kúpeľne, dlažby, obklady a sanitu a všetky tieto veci. Fúch, povedali mi, že by to mohlo byť o nejaký mesiac aj pol. Ja mám z toho takú halus, lebo mám taký pocit, že to je strašne krátky čas, aby sa z tohto stalo niečo, do čoho by som sa mala nasťahovať, ale som veľmi zvedavá, ako to bude postupovať a kde budeme za mesiac aj pol, ale hlavne vy budete pri tom. Hľadám auto a idem na tréning. Piatú tenisovú hodinu, mám najlepšiu trenérku na svete, Ingridu. Ingrid Rolkovú, Ingridku, ktorá je totálne super. Minule som už sa učila podávať, tak som zvedavá, ako mi to pôjde dneska. Ináč strašne ma baví tento šport. Toto je najlepšia trenérka tenisu na svete. Zoznámte sa, Ingrid Rolková. Dobre, poďme na to. Neviem, jak stále mám nosiť túto tašku, mám pocit, že stále mám naopak. V poslednej dobe riešim také dospelácké veci. Zajtra pôjdeme na byt. Už to začína vyzerať na týchto miestach. Toto bude môj nový domov. Už je uložená podlaha, ešte sa tam dajú nejaké lišty. Tuto bude kuchyňa. Tuto bude fajnová kuchyňa. V pondelok idem vyberať žulovú dosku. V každom prípade sa začínam veľmi, veľmi tešiť. Konečne prichádza ten moment, na ktorý som čakala celý svoj život, odkedy poznám IKEA, že pôjdem do IKEA a idem si kúpiť veci do bytu. Tuto bola taká stena, že vlastne bola potiaľto a bola že takto a toto sme dali celé preč a tým pádom sa mi otvoril ten priestor a vyzerá to totálne super. Fakt sa extrémne z toho teším. Tuto bude pracovňa s hosťovskou. Inak ja rozmýšľam, ako ja som si nezobrala meter, ja som taká krava. Ide si vám to na veľa. Keď nemáš meter, asi sprosta.
Toto je 164. Hej? Hej. Takže dva môžu byť tu. A mám taký tajný plán, ktorý nie je úplne tajný, ale chcem kúpiť ešte jednu miestnosť za týmto bytom a že niekedy v budúcnosti by som tam mala spálňu a z tejto miestnosti spravíme niečo iné. No. Takže tak. Teraz som ste videli. Tento svetlík tu nebude. A potom, budúci rok, to bude že ďalší projekt, že toto bude moja terasa, hen tam bude taký, taký schodík a spravíme tam takú akože zelenú záhradu. A zase na druhej strane, tak tam budeme druhodačku. No, ale bude to stať veľa peňazí a musím ešte dovtedy veľa zarobiť, lebo som dosť zadlžená mimochodom. Musíš mi tu chodiť, keď točím. Spálňa je podľa mňa veľmi dôležitá izba, pretože tam sa robí veľa vecí a hlavne si tam musíte oddychnúť. A keďže ešte aj tak celý ten byt budeme kompletizovať niekoľko týždňov po tom, čo sa nasťahujeme, tak by sme mali mať čo najlepší spánok a mali by sme sa tam čo najlepšie cítiť, takže ideme kúpiť iba veci, ktoré viem, že v čo najkračom čase umiestním tam, kam to treba. A potom budem chodiť na ďalšie a ďalšie veci. Dobre. Vieš, čo je to podľa mňa láska k švédskému jedlu, že ťa neodradí ani takýto rad, ale akože treba zas povedať, si má pravdu, sú otvorené všetky pokladne a všetky, že jak sa to volá? Všetky výdajné miesta. Výdajné miesta, takže podľa mňa maximálne 7 minút to bude trvať. Ja som to vždy chcela spraviť. Nemám si dať okuliere, vyzerám dobre? Ešte raz. Aká je tu šírka? 190 ja hľadám. Lifehack level miliarda. My sme vám to tak trošku ukázali v nabite, že ako si môžete odmerať niečo. Toto môže byť koľko? Je to divné, že sa mi tu dobre leží aj napriek tomu, že ľudia chodia okolo. Ja by som si dala taký 20-minútový nepík. Ja by som si oddychla a potom dojde pre mňa. Kde je to nálečky? Ja si zoberiem. Alebo hentie. Je to? To sú tie nové lanové. Uuu, pozri, aké majú pekné balenie. Batôšťov. Ale aj tieto sú pekné. Že sú super tieto? Alebo tento. Robila to dizajnérka Akanša Deo z Indie. Ja chcem asi tento. Toto poje do obývačky. Tuto lampu. Alebo tu. To je veľmi pekné. A tam tiež? Pozri sa na tento nádherný list. Však on je dokonalý. Ideme vybrať ešte stolíky nočné a keďže ešte nie je možné vidieť úplný finál, tak babko, strihni prosím ťa, ako to približne bude vyzerať. 3, 2, 1. Zatiaľ sa takto realizuje naša prerábka bytu, ktorý kupujem. Ešte nehovorím, že je môj, pretože ešte stále kupujem a nechcem to nejakým spôsobom zakriknúť, ale vyzerá to naozaj veľmi dobre a veľmi sľubne. Aj sa teším, veľmi sa teším, ale tak sa stále snažím v tom trošku tlmiť, pretože fakt chcem, aby to vyšlo a no. Som teraz taká poverčivá, že si radšej ako klopem na drevo. Pokojne mi môžete napísať do komentáru, čo z prerábky vás zaujíma. My budeme pokračovať ďalej. Tento týždeň
by mali prísť urobiť kúpeľňu. Ten ďalší týždeň by už mali osádzať kuchyňu a myslím si, že ten ďalší týždeň by mala prísť pracovná doska, ktorú som bola vyberať dnes a ktorá bude absolútne že úžasná. Normálne som nevedela, že môžem mať nejakú vysnívanú pracovnú žulovú dosku a predstavte si, našla som. Takže to si môžeme ukázať v ďalšom vlogu aj ďalšie kroky, ďalšie premeny, pretože mňa vždy takýto kontent zaujímal a ak zaujíma aj vás, tak ste na správnom mieste, pretože vám chcem ukázať každý jeden detail celej prerábky. Asi toľko k tomu. Pokojne mi píšte teda dole komentáre, čo vás zaujíma. Dám vám aj tipy na všetky materiály, ktoré som kupovala do bytu. Pokojne sa môžeme porozprávať aj o dizajnerke, ktorá mi pomáha a tak ďalej a tak ďalej. Takže sa teším na budúce. Čaute. A už by som zabudla. Dajte mi odber, like, zapnite si upozornenia. No a subscribe a odber je to isté, takže to je koniec. Som občasný youtuber, sorry. Youtuberka.